Priatelia, tak ideme z hlavného pojednávania v Justičnom paláci, ktoré sa konalo s Čatárom Dobrodkom kvôli tomu, že odmietol sa zapojiť do fašistických covid opatrení. A ďalšie pojednávanie bude 19. septembra. Ja vás sem týmto všetkých pozvať. Advokát Čatára Dobrodku sa pokúsi vybaviť väčšiu pojednávaciu miestnosť, aby sa tam zmestilo už nie 15, ale 150 ľudí. A aby aj ten prokurátor jasne videl, za aké nezmysly tohto človeka chcú odsúdiť až na 15 rokov. A zároveň, priateľa, v tomto videu vám chcem povedať, že sa chcem poďakovať splnomocnencovi vlády pre riešenie covidu Peťovi Kotlárovi, ktorý naozaj prišiel na toto dnešné stretnutie. Nerobil tam z toho žiadnu politiku a po pojednávaní sme sa spolu rozprávali o tom, že sa pokúsi do septembra pripraviť legislatívne riešenie takýchto nezmyselných trestných stíhaní tak, aby sa jednoducho tieto súdne, s prepáčením, sračky a stíhania zastavili. Som zvedavý, koľko sa mu na tej veci podarí spraviť, ale toho 19. septembra to tak či tak bude, takže vás už teraz týmto srdečne pozývam, lebo aby štát sa vyhrážal niekomu za to, že sa odmietne zapojiť do buzerácie občanov, za to, že si odmietne dať rúško 15 rokmi odňatia slobody, tak to je skutočný fašizmus. Dnes sa ešte nerozhodlo, 19. septembra sa možno rozhodne. Medzi tým budú ďalšie takéto súdne procesy s ďalšími ľuďmi, ktorí v čase, keď Matovičovo, Hegerovsko, Kolárovsko, Sulíkovská vláda nám brala ústavné a občianske práva, bojovali za nielen svoju, ale aj za vašu slobodu. A preto, ak budete mať čas, tak vždy sa oplatí prísť týchto ľudí podporiť. Všetko dobré, priateľi, a pekný deň a bojujeme za slobodu bok po boku.